Na najvyššom súde? Na najvyššom súde? Na najvyššom súde? Na najvyššom súde? Na najvyššom súde, koľko trvá to konanie na tom najvyššom súde? Pôjde to veľmi rýchlo, do tých 12 týždňov. Prečo? Lebo poznám všetkých sudcov. Uvidíme, uvidíme, pôjde to veľmi rýchlo, do tých 12 týždňov. Prečo? Lebo poznám všetkých sudcov. Uvidíme, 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 aký bude tento zásah. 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 Pôjde to veľmi rýchlo, do tých 12 týždňov. Prečo? Lebo poznám všetkých sudcov. Uvidíme, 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 uvidíme. A nemôže to trošku dlhšie trvať, aspoň pol roka do volieb? Nemôže to trošku dlhšie trvať, nie do volieb, do leta. No tak, uvidíme, aký bude. Poznám všetkých sudcov na najvyššom súde. Aký bude tento zásah? Uvidíme, aký bude. Poznám všetkých sudcov na najvyššom súde. Aký bude tento zásah? Uvidíme, aký bude. Poznám všetkých sudcov na najvyššom súde. Aký bude tento zásah? Ja keď chcem niečo pustiť, tak si niekoho zavolám, ak ty nemáš. Vieš čo, asi ani nie, to sú všetko takí jebovci. Oni tomu piču rozumejú. Pôjde to veľmi rýchlo, do tých 12 týždňov. Prečo? Lebo poznám všetkých sudcov.